Ahojte, vitajte. Firma Kuramo nás opäť pozvala, aby sme predstavili mobilný kurín. Tentokrát ide o model Q40. Teda kurín určený pre 40. Slípka. Je to najmenšia verzia mobilného kurína, určená naozaj pre každého, kto by chcel chovať sliepky aj v záhradke. Pozrite sa, ako profesionálne je vybavený vo vnútri. Tento model je najlacnejšia, ale plne vybavená verzia. V tomto modeli je elektrina dodávaná zvonka a slúži na osvetlenie vnútorného priestoru a vchodu do kurína. Voliteľne si môžete dokúpiť fotovoltaiku alebo automatizáciu. V verzii bez automatizácie naše sliepky púšťame ručne. V druhej strane v verzii s automatizuješ ako v kuríne Q100, o ktorom sme natáčali film skôr a odkaz na nahrávku nechávam nižšie. Sa sliepky púšťajú a zatvárajú automaticky. Neustále páči tento geniálny systém zberu vajec, vďaka ktorému netreba vstupovať dovnútra kurína. To, čo sme videli pred chvíľou, je zadná časť tohto fantastického hniezda. Hniezda sú vybavené pohyblivou podlahou. To zabraňuje sliepkam spať v hniezde, vďaka čomu sú naše vajcia čisté. Automatizácia, veľká nádrž na vodu a zásobníky na krmivo nám umožňujú odísť na dovolenku na obdobie 7 dní, pretože kurín sám vypustí a zatvorí sliepky, zatvorí hniezda a nakrmi a napojí naše zvieratá. Podlaha v tomto kuríne môže byť taká, ako je tu, teda na politajne, cez ktorú kurzenec padá von a je z polovice zo preglejky, alebo počte podľa výberu zákazníka. Môže byť celá z mriežky alebo celá z preglejky. A v najlacnejšej verzii podlaha nemusí byť vôbec. Kurín je tiež vybavený 2 otváracími oknami. Predstavte si prosím, teraz ten kurín ako zateplená nástrojová búda, bez hniezd, bez podstielky a bez nádrže na vodu. Alebo ako úložný priestor na bicykle pre vaše deti. Táto verzia kurína jazdí na lyžiach, ale môže jazdiť aj na kolesách, podobne ako verzia Q100, o ktorej som predtým natáčala video. Je to veľmi moderný kurín, odpovedá na výzvy 21. storočia a vďaka tomu, že je postavený z izolovanej dosky 40 mm, umožňuje nám chovať po celý rok. A ako zaujímavosť vám ukážem ako vyzerá konštrukcia väčšieho modelu Q300. Teší sa veľkému záujmu aj v zahraničí.
Tu môžete vidieť niekoľko záberov z trhov v Anglicku, kde boli vystavené obidva prezentované v tomto videu